Zapo. Zábava v podcastoch. V prvom rade by ste mali o mne vedieť, že ja mám veľmi slabé emócie. Že moc ich, akože moc s veľa emóciami nedisponujem. Ty si povedal raz, že si jak dážďovka. Áno, presne. Alebo taký, že ročný pštros. Také niečo. Jedná som asi nevidela ročného pštrosa. On nemá emócie, alebo čo? Ja si myslím, že by to mohol byť veľmi zlatý. Šikon iba kúka akože... do seme. To je úplne láco. A čaká na jedlo. To je všetko. Ty preto mu stačí a Red Bull, je? On mu hodí, že no. Red Bull a on je dobrá. Takže napríklad nemá rád cestu napríklad z koncertu no. A ja to mám rád stále. A po ceste ti dovolia fajčiť? Ani náhodou. Ja to väčšinou, že som smedný a to hneď využijem. Ja som smedný a si zapalím hneď. Najväčšia story, čo sa k tomu toho viaže, je, že vďaka tebe som prestal fajčiť? Áno, to on rád rozpráva, ale to je blbosť. No ale ja to chcem teda počuť no, teraz. No povedz a potom mu hneď vykontrujem. Boli sme v roku 2016 alebo 15 v Prešove. V Prešove to bolo. Mali sme túr šnúru, obrovský koncert, vypredané, všetko. Tešili sme sa, samozrejme, dlhšia bola afterka, jak samotný koncert. Hej, to bolo u nás zvykom, že viac trvala tá noc, ak samotný akt. No a na druhý deň sa zobudil. Bol som úplne v strašnom kreku. Spolok. Dobre, povedz, koľko si spal napríklad. No nespal som. Dobre. Okay. Ja si prečo si bol v kreku. Dobre, poďme ďalej. A Laco išiel teda šoferovať auto. Ja som sedel vzadu. Vieš, ak je sedieť vzadu? Vzadu, ne vpredu. Vzadu. Vzadu najhoršie miesto je vzadu. Uh-huh. Opakujem, nespal moc. A po celej tej ceste proste som, mi fúr bolo zle, ešte vtedy som fajčil, ne? Fúr mi bolo zle z cigaret a predstavil som si, jak som vyfajčil 3 krabičky cigaret za noc a že jak sa to proste vo mne krúti a do toho Laco šoferoval typu, že keď na teba rozprával, tak išiel pomalšie. Vieš, keď nerozprával, tak išiel rýchlejšie, vieš. Keď rozprával, išiel pomalšie. Takže toto si robil vzadu, takto som sa cítil ako v práčke v bubne. Proste som sa takto točil a mne bolo tak zle. A tam som si uvedomil ja, v tom že aute, že som si povedal, že už v živote si nezapalím a odtedy som si nezapalil. No a on ale hovorí, že kvôli mne. Však áno. On sa ožere, vyfajčí 600 cigariet, nevyspí sa, sadne si dozadu na diaľnici. No ale veď tvoje šoferovanie mu pomohlo, len kedy to na teba zabere. No, oni radi hovoria aj ten potetovaný vysoký primitív, že ja zle šoferujem. Predpokladám, že sa bavíme o Separovi, keď hovoríš o vysokom potetovanom. Už mu neviem úplne priznameno, ale áno, za to, že si ma osviežil a je to on. Je to presne ten človek. A prečo ti toto... Ale to sa nám možno vždy iba vzdá len preto, že sme v kreku. Ne, to je tým, že ja zle šoferujem to, že si pil 8 hodín a spal si jak ťavička hodinku asi silnú a potom ideš 5 hodín z Prešova. Ale každopádne ja som ti chcel takto verejne poďakovať. Jak sa tebe šoferuje s dvomi... Ja aj s profesionami, že pán Marcel Fittipaldi, nebudem hovoriť prezvisko a Separ Lauda, no tak najhoršie. On by podľa mňa, Separ by vynadal podľa mňa aj Schumacherovi. Uver. Nechcem nadávať, chcel som dať prezentáciu, nebudem. Ty nemecký primitív výstup zájazdy. Asi. Tak, to som povedal iba tak, že kultivovanie. Dúfam, že pri ďalšom šoferovaní, ja neviem, začnem cvičiť. Túto úlohu už, chvála Bohu, nemám. Takže... Počkaj, a ty si začal cvičiť, a ty si sa na to úplne akože vykašľal, ne? Si mi rozprával veľce, že tuto, ne, to ja už nepijem, nefajčím, to dobre, nefajčíš dlho, cvičím. Potom som ťa stretla o 2 týždne rozšrobovaného proste niekde. Že okay, no tak to tak... bolo minulý rok. To bol už minulý rok. Ježiš, minulý rok mi sa zlievajú roky. Minulý rok bol taký incident. Ale prečo nepovie incident? Čak ja chcem no vedieť, proste bol som strašne opitý a že vraj ma niekto chcel zaškrtiť. Akože tieto joky, keď prídeš niekam do Zlatých Moraviec na koncert, hej, odmoderuješ si, všetko si v pohode a potom už začnete piť po koncerte a zrazu tam je partička ľudí, ktorí ťa nepoznajú a ty začneš jokovať do červeného. Vieš, tak tí ľudia zostanú takí, že niektorí to príjmu, niektorí sa zoskizujú, niektorí ťa chcú zbiť a tak tam sa stala proste tá tretia verzia, že niekto ma chcel akože zbiť, že vraj nepamätám si. Tam som si povedal, akože prišiel som domov a povedal som si, že teda prestávam piť na 3 mesiace, že idem cvičiť všetko. Mm-hmm. Podarilo sa mi to, 3 mesiace to bol najnudnejší život.
Normálne zošadiel som, utekal, hádzal som gulu hneď po koncerte, hodil som gulu, vieš, všetci mi nadávali. Nechápem, môj, aký guli rozprávať. Gula je, že hodíš gulu, že akože zaparkuješ kotvu, vieš, odídeš. Alebo ľudia mi nadávali v backstage, že kde mám žinenku, kde mám činky, vieš, kde mám proteín, vieš, tam štrngali jonťak, si som. Jonťak, čo si jonťak, dáš, jonťak. Jonťak a tak. Takže to sa mi podarilo. Hovorím, že dám si 100-dňovú výzvu s kamarátom, teraz to musím zverejniť, boha vážo, to som nechcel, ale dobre. Dal som si 100-dňovú stávku s kamarátom, že schudneme 30% tuku z nášho tela. On samozrejme sa pomeral, už je v tej fáze, hej, ja som samozrejme minus 100, nie 100 dní, už nemám ani tých 100 dní. No a tá stávka mala platiť do 20. decembra do mojich narodení, kedy som sa mal oficiálne prvýkrát ožrať po tých 100 dňoch, ale ožral som sa už ďalších 49 krát. A proste stávka je taká, že keď ju nesplním, tak musím dať na Instagram normálne regulárny post, kde oznámim, že som teda gay a je dohodnutých ďalších 20-30 ľudí, ktorí mi tam hodia koment, že ja to super bráško, že konečne si to dal. Že sa priznal, že ja som tušil niečo. Tak, ale a toto tam musím 24 hodín nehať, už som prehral, to už viem teraz, vieš, takže už sa len akože s tým stotožujem, že si tam krásny narodeninový darček, a že zverejním. Coming out si dáš. Tak, takže s Lacom, ak si ideme dať pusu, vieš, alebo nejakú takú fotku. Čiže môžeme vás odfodiť, keď chcete. Strihneme si 69. A vlastne, teraz som to zverejnil vlastne. Na pizza peci si strihneme 69. Inak vy nemáte pocit, že na Slovensku je to tak, že keď niekto nepije, tak zrazu sa ho ľudia pýtajú, že čo ti je? Že čo ti je? A jeden kamoš úplne, že prestal piť, prestal fajčiť, proste úplne, že zmenil svoj životný štýl, lebo tiež už to mal také, že nahnuté a že veľa vecí sa mu už akože kazilo aj vzťahy a tak. Casio. A teda prestal piť a normálne tí ostatní chalani, keď sme si začali objednávať rumy, že a ty si dáš čo? A on, že nie, že ja nepijem. A normálne vtedy chalán no, zastavil, normálne položil dlane proste na stôl a on že, teba čo posadlo? A ja vtedy som si uvedomila, že kokos, že toto je tak krásne na Slovákoch, že ty nechlasceš a ľudia sa ťa pýtajú, že čo ťa posadlo? No, ty si divný, to prípadne si divný. Proste normálne, že ľudia na mňa kričali, bože, ty si vtipnejší, keď piješ. Vieš, ty si, tebo je taká nuda, odkedy nepiješ. Vieš, normálne toto sa prestávali so mnou kamaráti. Toto si dá takým bratislavským, auparkovským prízvukom. Prestávali so mnou kamaráti ľudia, to bolo akože nechutná doba. Veľmi ťažko na ňu spomínam. Ale teraz už je pandémia, takže chlas sú úplne všetci, takže jasné, už sa na teba nikto nepozerá. No, je to taká nuda akože doma. Ja ináč, ja som nepil, že 8 rokov, alebo tak, keď som nechodieval, že na koncerty vôbec. Ty si nepil čo? 8 rokov? Ale predtým, tých 8 rokov som ťa nepoznal. Tak to chceš povedať. Jasne, tam je už iná história, tam je to horšie, ale že ja keď som nachodeval, že vôbec na tie koncerty, tak ja som si nedal, že ani víno, že 7 rokov a tak. No. Čo? Ako, a jak si sa cítil? Vedel som, že to mám povedať, lebo vieš, že tu budem mať obdivovateľov. No a potom som začal chodiť na tie... Vedel som, že keď pojem na... No, že keď pojem vlastne na tie koncerty, som začal chodiť, no a bohužiaľ sa to zase... Tam padneš do... To je naše koncerty, čo máme akože my s Lacom spoločné zážitky, tak to je niečo ako čierna diera, do ktorej padneš a ťažko sa s nimi vyberie. A voláte ťa vypluje, jak bermudský trolónik zrazu. Odídeš piatok a prídeš pondelok a potom do štvrtku sa dávaš dokupy a zase odchádzaš piatok, prídeš pondelok a takto. To je celkom ťažký lifestyle toto, ale... No, 8 rokov zožutý som znútra úplne. Nejaká by si rozpala, to je taký popolník, iba tak vypadne. Víš, taký prach. Najväčší taký zážitok, čo máš z vašich spoločných koncertov, mám. Že si fakt povedal, že tak toto je už fakt moc. Ja neviem, či som vám to nespomínal. Spomínal som vám tú televíziu? Jak si tlačil tie nanuky k tejto? Však máme túto s našim spoločným priateľom, so Separom, máme veľmi výbornú historku z najhoršieho hotela na svete, to je Černigov hotel Hradci Králové. Pozdravujeme, určite sa tam nechodíte ubytovať. Najhorší hotel, že tam, keď si cez leto ideme hrať festival, tak ty kričíš na izbe bez klímy a kričíš, aké je tam teplo. Ja si to pamätám, no. Ty si to dával na story, to bolo úplne strašné. Ja som ležal na chodbe, že kde sú akože dvere do ostatných, kde tam fúkalo, tak tam som ležal, lebo tam to my voláme, že peklo ten hotel. Ja som prišiel dole a povedal som jej, že otrhnite si všetkých
hviezdičky, zavolajte mi majiteľa, zavrite to tu, nech to tu zohorí. Dobre, ale problém je iba, že tam je teplo, teplo alebo problém je tam to aj je starý 89. rok, normálne taký hotel. No a samozrejme bola zase afterka po koncerte, bolo nás asi 19 na jednej izbe. O jeden televízor menej môžem povedať, keď som tam nebol. Áno, došiel separ a nemal si kam sadnúť, bol tam ten jeden komunistický televízor, veľký, obrovský, tak ho chytil a vyhodil von oknom. Došiel dole na recepciu po hodine, po dvoch, že dobrý, že vyhodil som vám televízor z okna. Ona, což se udelá? Víš, že což se udelá? Že chcem vám zaplatiť televízor, že pozrite sa, ona sa otočila. Nacenili ho jak 500 Samsung. 4K HD Ultra. No, 200 euro im nám dal za ten veľký tučný televízor starý, čo na bazoši je, že za odvoz. No. Veš, že darujem za odvoz. Aj to príde typek v maske, aby nevedel, že kto ho daroval. Aspoň niečo im... Humus. Alebo raz si pamätám, že sa pilo celú noc na hoteli, vieš, tie bary, minibary. To kedy? Na to si nepamätám. A raz som chytil toho čierneho Petra, samozrejme spal som 0 minút, dojdem dole na recepciu a separ iba, že zaplaté minibary. Iba tak, akože, tak malou rukou, ja že jasné. Som nevedel, že sa pilo na 10 izbách tých minibarov, takže som platil tedy, ja neviem, 600 eur alebo 500 eur sa platili minibary za noc. Ale vyzeráš v tvojich očiach, iskrička, že je spokojný, absolútne, áno, že áno, super. Prišiel som domov, nevedel som nájsť zvonček, takto som stál pri dome, zazvonil čom. Keby si videli jeho oči. Hovorím, že láska, stradil som kľúče a ona mi na to hovorí, večera som si ich bola po ceste z výstupka zobrať. A to bolo jediné, to ešte asi povedal. A ja, že okej, okay, a bolo po 12. na obed, hej. Tak som iba tak došiel domov, iba otvoril ona kudiatko, má som jeho ináč veľké story. No ešte, preto, že, ja ešte, robím že o chvíľočku že... budeš gej a už ťa nebudem musieť mať na starosti. No, ja robím to, že keď som cez ešte, tak ja proste nejdem domov. To je proste zle. Čo, prechádzaš po aparku? No, to alebo... zase nie, ale ja to tak presne neviem nastaviť. Ja keď som cez, tak ja musím ísť domov, schúliť sa do rohu a objímať perinku. A toto ja napríklad nechcem, svoje dve aby bez, ma niekto videl. Bezsrste mačky. Že blízka rodina by ma takto nevidela. No moja žena ma videla už vo veľkých týkoch. Zatiahnem žalúzie cez leto a do tmy, do tieňa, do chladu sa schovať to vôbec. To je ináč, že naše ženy... Moja nevie, lebo ja nedojdem takto domov, vieš. A teraz už vie, keď a že, že Laco tu nebol 2 týždne, nevieš, no, pre... vieš, čo si stalo na afterke. Ne, ja sa viem aj stopnúť, vieš, že proste. Tak áno, ty sa vieš stopnúť. Že no. Chcem ísť o 9. domov, dajme tomu, že no. Áno, tak ja proste ale už o 4. Ja sa teším, keď sa naštartujú teraz tieto kontroly, lebo to bude fakt, že iné troška, dúfam. To asi treba miesto ruksaku infúzia. Takže... Lekárnika, zdravotníka takže ja potrebujeme sa teším, najať. Toto budú také veggie hody, vieš, že... To je brutálne, no dá si veggie parky a rozbije sa na maštal. To je úplne super. Že som vegan a extrémny alkoholik. To je kombinácia hovado. To je silné. Ale ja sa teším, teraz nebudeme piť podľa mňa, keď budeme hrať koncerty. No predtým ne. To budeme koktať a nebudem vedieť, čo mám robiť za tým pultom po tej dobe. To vypnem v polke koncertu, to no, bude super. No, separ ťa povypína tam. Tete. No jasné. Čo bude... robíš, ty kokot? No, a hneď na to zabudne refren. To bude brutálne. Dneska ho dobre rostujeme, každopádne pozdravujeme. To nevadí, ne, pozdravujeme. Kali mi hovoril teraz veľmi, veľmi super príhodu, že došiel za ním fanušik, že ja strašne cením tvoju tvorbu, že najviac sa mi ľúbi to CDčko Král. Oh. Niekto, kto nebol 6 rokov medzi ľuďmi. Takže to je silné. Teraz som spomal, keď hovoríš na Kalim, oni mi hovorili, že si chcel Peter Pan, že skúsi ten stage diving, že sa hodil na ľudia a oni ho vyniesli von zo sály. To máš, že až ku vchodu. Akože toto by povedal, ja im verím a určite sa áno, to stalo. Áno, to sa stalo, sa mi zdá, že v Námestove to bolo. Keď som si to predstavil, ja som zomrel. No ale viete, čo čakáš, keď sa hodíš akože do davu v Námestove, akože čo s tebou spravia? No že jeho keď vyniesli až nakoniec, tak on povedal, nestihol dojsť naspäť, tam musel byť ticho, vieš, myslím. Petra odnesli, ale pán tam ostal. A toto je napríklad to, čo chcem vyskúšať aj ja, lenže ja som videl napríklad taký stage diving, že náš prehrotený kamarát na jednom koncerte, tam neviem, či si ty bol, to bol Spiritová tour. No neviem, prečo mám pocit, že ty máš iba prehrotených kamarátov. No a ty patríš tiež medzi. Tak Čavo sa rozbehol a on nie, že akože ty sa máš položiť chrbtom na tých ľudí, ale on jebol aj šipku a dole mal si dve rebra. Čavo sa rozbehol, to si nevidel, no aj rozbehol sa a skočil ako do bazéna, on si, neviem, čo si myslel vtedy, no aj vyšiel a... Asi nebol úplne najtriezvejší, či? Ako skočiť čipku, ako stage diving je...
A pekná dedina. Vrchol mongoloidstva asi. No najlepšie je, keď si uveríš, že ťa vlastne chytia tí ľudia veľmi budeš sklamaný, keď urobia niekoho? Odstup. Že urobil niekto odstup, lebo ja by som za toto strašil. Toto urobili odstup Pilsi, keď skákal v Prahe. Áno, to je tak bokom, tak čudne, no. No a všetky sa uhli a padol ak v rece zema. To niečo, no, nemáš moc dobrý album, hneď rozostupíš. No, nemám ťa ráda, nechytil. No dobré, ale tak akože... To nebolo jeho koncert, to bola jeho chyba. Počkaj, ale toto môže byť veľmi dobrý reality check, že či si spravil dobrú robotu a či naozaj máš dobrý album za sebou, že keď skočíš, tak ťa chytia, alebo ťa nechytia. Vtedy tam bol ako hosť. No. Tak môže to byť aj tak stále také celkom výpovedné. Tak sa tým ľuďom nepáčil ten feed. No, no, alebo, vieš, ale akože potom čo spravíš, lebo ja teraz si predstavím seba, že by som skočila do davu ľudí, všetci by sa... Ty si ľahká, všetci by sa... by chytali, ty vieš, ty by dobre, si mala všade keby... ruky, všade by si ale, mala ruky, no, vieš, by skúšal. Čiže, ale keby nie. Si rozpamätal, že keď nejaké baby to skúšali, no jasné, Vražko, to hneď košťaky idú, vieš, prsty košťaky. Nie, do koncertu bola tehotná, možno. No. No ale... určite dali do nej prsty, to viem. Ježiš. Niekde v Čechách sa niečo takéto má. Ale akože môžu byť ľudia takéto svinie. Pamätám si, že Hip-hop žije, Šajmovi kolegovi niečo bolo, takže nemohli nahrávať reportáž, takže som išla ja. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo sa mi tam rovno stali, že dve veci naraz. Ja mám raz za čas takú halus, že ja si niekedy natočím niekoho na Instagram, však akože poznáte ma trošku, tak akože ja dávam veci tak, jak si myslím, alebo tak, jak mi prídu. Už teraz som samozrejme trošku akože diplomatickejšia. Natočila som si týpka, ktorý chodil, ja keby mal, ja neviem, dva melóny pod každou proste pazuchou, chodil, mal proste nejak akože také extravagantnejšie vlasy, ale chodil tak, že sa nahýňal z jednej strany na druhú, keď chodil, akože veľmi plecami rozrážal dav. A ja som iba pozerala na tú chalana, že to, čo toto má znamenať, že prečo sa niekto takto prezentuje. A iba som videla, že niekto sa ho opýtal, že či si nemôže dať fotku. A on že, ne do píče, nemám na tohle čas. A išiel preč. A ja, že čo ty žibe, že to, čo má byť toto, že tak toto je akože fakt, že moc. Tak som sa na tom zasmiala, ale nemala som natočené, jak to povedal, mala som iba akože, jak odchádza preč. A natočila som sa, jak som potom iba povedala do kamery na svoj Instagram, že tak, akože ja si teptám, proč, Irinko, alebo nejaká takáto veta. Takže ja som dala toto na Instagram, na druhý deň som sa ráno zobudila a vedela som, že je zle, lebo som videla, že to má asi že 250 shareov. Ja, že koko zase som bola, koho natočila, koho som nemala akože asi natočiť. No a to bol proste Sergej Barakuda, ktorý ma označil do postu. Vážne som tam bola pekná na tej storke, ale on akurát, akože bolo to video, takže akurát to zachytil screenshotom tam, kde som vyzerala úplne že strašidelne a napísal, že ale na péro do pusy ešte stará Nejsi. Oh, yes. A napísali mi nejakí jeho fanúšikovia, že som nedocenená kolobežka a nevedela som si, čo si mám z toho zobrať, že či vlastne to je kompliment alebo urážka. Toto si navždy zapamätám, nedocenená kolobežka. No a bolo to veľmi... Pekný spodek, no. Bolo to veľmi výživné, ale akože my sme si akože samozrejme, že potom nepísali, ľudia ma hejtovali, lebo si mysleli, že ja ho hejtujem kvôli tomu, aké má vlasy, ale tak mne to jedno, vieš, kto jak vyzerá. Tam išlo o niečo iné. No ale potom Hip-hop žije dal nejaký príspevok, že označte svoju festivalovú lásku a on ma tam označil, dal mi tam srdiečko. Tak som mu tam dala 3 srdiečka s výkričníkom, takže si myslím, že sme akože, vieš, máme sa veľmi rádi. A myslíš si, že si ho teraz zase nenačala, keď to bude počuť podcast? Nie, nie. Dúfam, že mu trošku akože srdiečko sa mu, vieš, tak rozochveje. No ja som zrovna s ním riešil akože veľmi zdlhavú vec, čo máme, lebo spolupracujem s ním. Drogy. Paradoxne... Áno. Jak ma utopili obidvaja, ma stlačili do vody ešte. Víš, som sa nadýchol. No, že mu musíš napísať. No, že som sedel s postihnutou kolobežkou, či ako to bolo? S nedocenenou. Yeah. Ale to on mi nenapísal, to nejaký jeho fanúšik mi napísal. Nevadí. On vyzeral byť akože naozaj paradoxne veľmi fajn chalan tým, že mi napísal aj ten komentár. Vy ste sa strašne hodili spolu inač. Hej, že totálne. Ty kokos, to je ľudom. Mám na ňom mail, chceš? Určite, no. Ja píšem maily väčšinou ľuďom, keď bola čo od nich chcem. Keď chceš ísť von. Viac to nemám. No, ale ľúbilo sa mi, že ma tam označila, že to bol fajn. Dobre, poriadne.
Ďalší. No, počkaj, a máme ešte aj druhú storku z tohto eventu. A to bolo výborné, lebo samozrejme, že nemali sme scenár, lebo to bol na poslednú chvíľu, lebo Šajmo väčšinou robí veci veľmi spontánne, lebo jemu to tak ide. A ja keďže proste však poznám síce týchto ľudí, všetkých skoro, ale akože nie som s nimi taká kamoška. A že mám ísť robiť rozhovor s kontrafaktom. A ja že okej, okay, že nerobím to problém, že však akože dajte mi otázky a tak. Že no, že to bude, tak sa iba akože opýtaj, vieš, že budú mať teraz album, tak sa opýtaj. Opýtaj sa ich na album. A ja, že okej, okay, že a kedy sú dohodnutí? Že počkaj, počkaj, že 5 minút pred koncertom. Akože naposledy mi to bol, že prvý a posledný raz, kedy ma nahovorili. A mne to vôbec nedošlo, že 5 minút pred koncertom zasíhnem samozrejme Paťa v najväčšom rozkvete svojho ega. Ktorý ide na koncert pred 10 tisíc ľuďmi, vieš, repovať. Mne ti to vôbec nedošlo. Ja som proste bola ty si tom, taká jednoduchšia. Nie, nie som... Kolobežka. Nedocenená kolobežka. Čo by si očakával? Dve kolečka. Čo na tebe odídem dneska domov. Dve kolečka, o to vybavené. V ten deň som bola, že triezva. Nepila som nič, takže, ale mne ti to vôbec nedošlo. Mne ti to vôbec nedošlo, že ja idem robiť s Paťom rozhovor, lebo ja už som predtým moderovala akciu, kde som mala v panelovej diskusii a bol v pohode. A ja, že dobre, že ideme na to. Tak mi dali tri otázky, čo sa ja mám opýtať, ešte od nás chalan z redakcie. Tak som mala prvú otázku pripravenú, že predtým som vlastne robila so Separom rozhovor a pýtala som sa, že aký koncert by si chcel pozrieť na Hip-Hop žije. A Separ ma strašne super odpovedal, povedal, že on by si chcel pozrieť vlastne svoj koncert, no. Lebo že to musí byť úplne že bomba. No a tak, jak mi začal Paťo akože odpovedať, tak akože niečo myslel povedať a išla som ho doplniť, že ja, že svoj koncert by si si išiel pozrieť. A on že, ne, to je tatka. Hovorím, že... Hovorím, dobre, odkážem, že fakt sa poteší. Potom som mala nejakú, že druhú otázku. A tretia otázka moja, posledná, bola, že a čo ten nový album? A že a v akej fáze je ten nový album? No a on v tom momente proste strih, že a my sme ho čo zverejnili, že bude? A ja iba tak tam stojím pre tú kameru a je, že no, tak ako, že sa povráva sa. Aha, tak vieš, čo ti poviem? Tak ja som ešte ani v štúdiu nebol, dobre? Takže o akom novom albume sa tu akože ideme rozprávať? Odkiaľ ty máš informáciu, že my robíme nový album? A ja, že, dobre, Paťo, ďakujem ti za rozhovor, už si koncert. On tam ešte točil nejaký dokument, vyšiel na ten stage, pozerám do kamery a ja, že, a okamžite idete na koberček, takže som tam normálne, že zjebala, že toto bol posledný raz. Paťo je toto špecialista. Ale a počkaj, do tohto ťa namočil Šajmo? Či? Nie, Šajmo mal nejaký, že zapal mozgový plán alebo niečo. Ale... No, zapal mozgu stále. No a nemohol naozaj ísť, takže ja som to zasuplovala. No ale bolo to akože, mrzelo ma to, lebo predtým som mala strašne super akože s ním ten panel, tú panelovú diskusiu a najviac ma mrzelo, že on sa potom tak na mňa naklonil a hovorí mi, že kokos, že fakt si sa mohla na toto viacej pripraviť, že od teba som čakal viac. A ja úplne nasratá, že to Kristo tam. Hovorím, že okej, okay, že potom som si to nejako uvedomila, že 5 minút, on naozaj, že reálne jasné, sme dokončili rozhovor a on išiel, proste na stage. A prvú vetu, čo povedal, že no čo, tešíte sa na nový album? Patrik je veľmi, veľmi špeciálny týpek, ktorý využíva každý moment prekvapenia, keď ťa môže prekvapiť. Ale akože, super. Mám s ním asi 5 rozhovorov, pri ktorých ma vždy prekvapil a on vie presne ten moment vychytať, lebo on vidí, keď je už rozhovor moc vážny, tak on vtedy proste to svične, on ho svične. Napríklad, nie že posledný, ale neviem, už nejaké 3 roky dozadu sme robili taký vianočný rozhovor spolu v nejakom podniku. Sedíme, debatujeme, hej, a pripravený všetko, vážne debatuješ o hip-hope, neviem čo. Zrazu on takto držal pohár a ja tak to hodil skoro kameramanovi do hlavy, že chcel akože svičnúť tú atmosféru, vieš. Som sa skoro zosral, normálne na tom sa začal. Vieš, toto mi takto občas mi dal počas rozhovoru, alebo ja neviem, kokos, keď sme robili svoj prvý rozhovor s ním, to si úplne pamätám, 2 dni som nespal, nervózny som bol, bledý, som tam prišiel, som ho čakal, teda on došiel na Bentley, všetko, vieš, vytrasený som bol. Prvú chybu, čo som urobil, že prišiel na vydleštenom Bentley a ja som mu zavrel dvere dlaňou. Vieš, tak tam zrazu bola otlačená dlaň moja, vieš. Preto si pamätám, že úplný fail, tak som to tam rýchlo tak mikinou, som to tam akože škobal. Si naplul a s týmto z rukavom si to leštil naspäť. Vtedy prišiel a tiež to bol taký prvý rozhovor a mali sme plechovky nejakého nápoja na stole a tiež bola moc vážna debata a zrazu už
plesk tú plechovku, vieš. Takže na budúce, keď s ním budem robiť rozhovor a bude to za stolom, nič netreba mať. Dobre. Takže toto jemu veľmi ide, no a presne on necení ľudí, ktorí sa nepripravia, keď idú s ním. Na jednej strane som to tak akože nejako prijala a tak som si išla potom užiť koncert Kontrafaktu a akože v podstate som na to rýchlo zabudla a povedala som si, že on mi dal nádhernú lekciu. Poďme si dať našu nejakú pomyselnú rubriku, čo sme dali minule, že... Ináč môžeme mať vždy inú, podľa mňa. No? Ja som sa chcel vrátiť k tomu minulému. No, daj. Si bol taký nadšený, úplne som videl tú radosť, že máš nejakú... Áno, teraz som spomenul, že niekto mi napísal, že cigáň, feťák a kokot. Tieto tri slova. Takzvané CFK. Ja hneď, že fú, že čo som spravil? A som mu nadal akože smile, ktoré sa smejú, a že to je v pohode, že ja som chcel iba, aby si mi odpísal. Že on má rád vlastne. Ježiš, Mária, toto je radšej. To je to, ja potrebujem chatu v lese a toto proste s ľuďmi nezvládam niekedy. A tebe to, čo si to dostal? Teraz neviem, či si mám vybrať, že čo pekne mi napísal niekto, alebo čo škaredé mi niekto napísal. Daj niečo. Ale vieš, čo je najhoršie, ten chalan mal celkom pravdu. A to je, si cigán? Čo je na tom zle? Kokot, akože jak vyšitý. Chápeš to? Ale nevážne. Farmár hľada, Laco hľada ženu, či farmár hľada ženu. Moja vizitka, som kokot a cigáň. No? Hľadám. Vybavené. Spriamenú dušu. Spriamenú. Odšivený. Značka odšivený. A začipovaný. Začipovaný Róm. Na čip sa teším. Ty prípad dôverne poznáš. Musel som utekať za tú letnú kuchynku, zvracať, nemohol som sa na to pozerať. Príbehy sériových vrahov. Je možné, že páchateľová najbližšia rodina si na jeho správanie nevšimla nič neobvykle? Ja si myslím, že si všimli. A pokus o nahliadnutie do ich mysle. Nebol tam sexuálny motív vražd? No, nebolo to motivované sexuálnou deviáciou v pravom slova zmysle. Vražedné psychie.